Čaute, vítam vás na ďalšom cvičení z predmetu VSA. Dneska pôjdeme ďalej zase trošku. Na konci minulého cvika som ukazoval nejaké príklady, že ako sa dajú spúšťať tie unit testy, tak možno, že dneska ešte poviem niečo k tomu viac, keďže myslím, že nejako sa s tými testami inak veľmi nestretnete na škole, takže bolo by fajn vedieť nejaké základy. Prejdeme si potom ešte, možno pošlem nejakú link na validáciu tabuliek a entitných tried, aby ste vedeli, že akým spôsobom sa dajú robiť nejaké povedzme, základné validácie. A ukážeme si ešte nejaký príklad, ktorý je aj tu na cviku. Plus Milan mi spomínal, že boli ešte nejaké otázky k MQN vzťahom, takže ešte to si ukážeme nejaké krátke demo. Dobre, čiže pošlem vám túto linku, ak by ste potrebovali robiť nejaké validácie. Tak minule som ukazoval, že je nejaký JSR 380, hej, keby ste si to pozerali, že čo tam je, tak to bol nejaký specification request, ktorý vlastne mal riešiť validácie. Nejaké základné som ukazoval minulý týždeň, čiže nejaké not null, not empty, not blank. V podstate spolu s tie validácie slúžia na celkovo na validovanie, nielen napríklad na validovanie tabuliek, ale môžete ich použiť napríklad aj pri robení nejakých webových služieb, aby ste vedeli si v podstate nejako zvalidovať vstupy, ktoré vám posiela používateľ, keď budete mať napríklad nejaký formulár na nejakú webovú stránku, je tam nejaký formulár, chcete zistiť, že máte dve možnosti, v podstate jedna možnosť je, že validujete to iba v tom HTML-ku, to znamená, že nejak pomocou nejakého JavaScriptu alebo čisto HTML-ka zvalidujete ten form, ktorý ste tam vytvorili. Tým pádom používateľovi cez prehliadač znemožníte poslať nejaké nevalidné dáta. Samozrejme potom nejakí šikovnejší ľudia si môžu spraviť, nemusia používať vôbec prehliadač, hej, viete si spraviť cez Postmana napríklad poslať nejaký request alebo cez Curl. Tým pádom viete obísť tie validácie, takže by sa teoreticky na ten server mohli dostať nejaké nevalidné dáta. Takže tam potom môžete používať validácie na to, aby ste si odchytili, že či vám to všetko prišlo v poriadku. Tých validácií je celkom dosť. Na také úplne základné veci samozrejme myslím, že sa dajú potom ešte robiť aj nejaké vlastné validácie. Také najpoužívanejšie, čo asi sú, že not null, že aby to nebolo null, čiže keď tam nejaká referencia, aby to vždy bola nejaká platná referencia na nejaký objekt. Assert true, to sa týka aj v tomto príklade, hej, boolinov, čiže hovoriť o tom, že to musí byť nastavené na true, aby sa to mohlo uložiť. Size, vidíme, že to má nejaký min a max. Čiže to hovorí to o nejakej veľkosti. Buď to môže byť na string aplikované, ako je to v tomto prípade. Čiže vieme povedať, že napríklad, keby sme chceli zadávať meno, tak vieme, že aby to malo nejakú minimálnu dĺžku. Teoreticky nejakú maximálnu, aby nám tam zbytočne nechodili nejaké útoky. Alebo potom na kolekcie. Hej. Čiže aby sme vedeli obmedziť nejaký počet, povedzme, vzťahov, keď máme 1 ku n. Samozrejme, min-max, ktoré sa dajú napríklad na čísla. Na čísla sú tu potom ešte ďalšie veci, čiže pozitív, negatív, alebo pozitív or zero. Čiže keby sme chceli napríklad v e-shope, hej, máme nejakú položku, chceme tam
ošetriť cenu, aby to bolo nejaké kladné číslo, alebo prípadne nula, hej, tak vieme to vlastne pomocou týchto anotácií, prípadne zase potom opačne negatív. Hej. A čo sa týka nejakých dátumov, tak tam sú, podobne ako pri tých číslach, je tam past a future, a takisto past or present, alebo future or present. Hej. Čiže tie anotácie si viete potom pridávať na tie jednotlivé property a no, v podstate keď sa budete snažiť uložiť niečo nevalidné, tak tá aplikácia v podstate spadne. Myslím, že keď si otvorím aj z predchádzajúceho cvičenia, tak tam sme mali príklad na ten not blank, hej, a ktorý sa používa aj na ten názov, aj na to ISBN-ko. Takže ono vám to potom spadne. Čiže rozmýšľam, že toto, alebo to ešte upravím, toto by malo spadnúť. A vlastne vyhodí vám to nejakú chybu s validáciami. A vlastne v tej chvíli vlastne máte aj pole nejakých validácií, že ktoré konkrétne validácie neprešli. Čiže keby to bolo z viacero validácií, tak by to vlastne vyhodilo viacero chyb. Čiže list of constraint violations. Čiže tuto je vlastne nejaký zoznam tých validácií, ktoré neprešli. A vidíme, že tu nám je must not be blank. Hej. Ktorej property sa to týka, čiže týka sa to názvu. Čiže z tej knihy, ktorý atribút. Takisto, že ktorá klasa a nejaký template toho, tej správy, ktorá sa vám má poslať. Čiže to si teoreticky viete prepísať, lebo však aj tunak sa vlastne vidíte, že dá sa špecifikovať nejaký message, nejaká správa, ktorá by sa mala posielať, keby ste to potrebovali potom niekedy napríklad na frontend. Na HTML-ku tomu používateľovi zobrazí nejakú správu, tak teoreticky viete potom všetky tieto validácie poslať zase do HTML-ka ako odpoveď tomu klientovi, ktorý vlastne poslal nejaký nevalidný formulár alebo nejaké nevalidné dáta. Tohto asi. Čiže pokiaľ by ste potrebovali nejaké validácie, tak tu je ten zoznam. Myšľa pozerám, že z ktorého to je dátumu. 30. januára 2021, takže malo by to byť aktuálne. Dobre. Čo sa týka tých unit testov, tak v podstate v IDEI tu sa to dá spúšťať. Ako náhle vám to rozozná, že sú to testy, že máte tam, myslím, že stačí, keď tam je táto anotácia test, tak vlastne ono vám to rozozná. To si ešte akurát skopírujem, aby mi to prešlo. Toto by malo prejsť teraz. Čiže v IDEI vám to automaticky doplňa tunak na boku aj takúto šipočku, kde si viete spustiť buď jeden konkrétny test, alebo potom na celú tú klasu, kde viete spustiť všetky tie testy. A keď to spustíte, tak vlastne vidíte, že aj tunak na dobu máte zoznam tých testov. Hej. Čo si môžete všimnúť, tak v tej klase mám napríklad prvý je not null a potom je not blank, ale tunak mi vlastne spúšťa not blank a potom not null, hej. Čiže to je otázka, že v akom poradí to on spúšťa. Keď si pozriete napríklad tento článok, tak hneď prvá veta, čo je, že ten JUnit, tá knižnica na tie testovanie,
spúšťa tie testy v nejakom deterministickom poradí. To znamená, že vždy mi to spustí v rovnakom poradí. Čiže ako náhle mám nejakú klasu, mám tam povedzme 10 testov, tak tých 10 testov mi za každým bude spúšťať v rovnakom poradí. Ale to poradie je nepredikovateľné, čiže neviem, že v akom poradí to bude spúšťať. Čo môže byť niekedy problém, pokiaľ tie testy nie sú že úplne nezávislé, pretože môže sa stať, že napríklad v jednom teste, hlavne keď pracujeme s databázou, tak v podstate ak by sme to chceli kontrolovať napríklad počet nejakých riadkov v tabuľke, tak je možné, že ak nejak sa prehodí poradie tých testov, tak už to prestane fungovať, už tam bude vlastne iné hodnoty. Takže na to, no, to treba mať na pamäti. Takisto, ak by to nespúšťal ten JUnit, alebo možno ak by sme to spúšťali v nejakom inom prostredí, tak by to mohlo teoreticky dať v inom poradí. Na to, aby sme vedeli nejakým spôsobom obmedziť to správanie alebo povedať, že v akom poradí to chceme spúšťať, tak vlastne ten JUnit poskytuje tiež nejaké anotácie. Úplne najjednoduchšou asi čo máme, tak je tá anotácia order, ktorá vlastne hovorí, že v akom poradí sa majú tie testy spúšťať. To znamená, že teraz vidíme, že najprv sa spúšťa node blank, potom node null, keby sme si to chceli zmeniť poradie, tak stačí dať, že tomuto dáme order 1, tomuto dáme order 2, a teraz keď to spustíme, čiže mali sme tu, že not blank, not null. A ako náhle to spustíme, tak ma to má nejako... Zase mi spúšťa not blank, not null. Order mi dal z ktorého package? Ale z dobrého mi dal order. OK, ale keď to prehodím... Dobre, dávam na blank a rozmýšľam, či som tam mal ešte niečo spraviť. OK, zaujímavé, že teraz na tomto mi to nefunguje. Skúšal som to na... Počkaj, ja to pozriem ešte. OK, tu nám mi to stále vypísuje, že prvé not blank, not null. Keď som si to skúšal na iných testoch, možno ešte vyskúšam tieto. Tak tu nám mi to aspoň prehodilo, to poradie. Čiže teoreticky by to malo fungovať, prakticky, ale až tak mi to nefunguje. Aj keď teda, keď som si to
ešte skúšal, tak mi to fungovalo, že mi to prehodilo. Ja toto som zabudol asi. Dobre, teraz by to už mohlo zobrať, čiže ešte na čo som zabudol, tak bude pravdepodobne špecifikovanie toho poradia. Čiže samotná tá anotácia. V podstate pokiaľ to nejde zanotujem, že chceme v akom poradí, chceme spúšťať tie testy, tak vlastne tá anotácia nepomôže, lebo keď teraz vidíme, že už to prvé spúšťa nutnú, potom je blank. Čiže vieme to spúšťať, buď mu vieme povedať, že to má spúšťať v tom nejakom poradí, podľa tej anotácie. Alebo potom sú tu ďalšie možnosti, čiže alfanumerický, čiže on si zoradí tie testy podľa toho, ako sú nazvané a v takom poradí ich bude spúšťať. Teoreticky si to viete aj nejakým napísať nejakú vlastnú metódu, ktorá bude hovoriť o tom, že v akom poradí sa majú spúšťať. Alebo sa dajú ešte spúšťať potom, myslím, že random. Niekde tuto hore to bolo spomínané, random order. Čiže teoreticky tu nám by mohlo byť random. Tým pádom by nám to vlastne spúšťalo v náhodnom poradí. Práve v tom náhodnom poradí by tom tie unit testy mohli byť asi najlepšie, pretože by v podstate tie testy by mali byť nezávislé. Takže keď si to dáte v random poradí, tak by ma to vždy malo nejako zbehnúť. Nech to spustí v ľubovoľnom poradí. Ak si dáme podľa toho order annotation a dáme si, že toto bude jednotka. Vlastne teraz nám to aj tak nič nespraví. Dobre. Čo sa týka toho poradia testov, ak by sme chceli napríklad spraviť niečo také, že treba pred každým testom niečo vykonať, tak JUnit poskytuje ešte aj na to nejaké anotácie. Čiže before each, alebo before all, before test class, test method, test execution. To už sú, toto sú už potom zo Springu anotácie. Čiže môžeme sa pozrieť. Čiže JUnit tieto anotácie, čo poskytuje, že aký je v tom rozdiel. Čiže ako náhle tam zanotujeme, že before, tak sa to spúšťa pred každým testom. To znamená, že aj keď tu nejde aspect J, nie toto je z aspektu, ale môžeme pozrieť. Keď si dáme vypísať, že to spraví. Takisto, že existuje, že before class, after class, čiže pokiaľ by sme chceli napríklad pred tým, ako ideme skúšať knihy, testy na tie knihy, pokiaľ máme nejaké ďalšie testy, ktoré by nám mohli teoreticky zaplňať alebo pracovať s tou databázou, tak vidíme, že ten before čas spúšťa pred každým tým testom. Čiže tu by sme si vedeli niečo predpripraviť, ak by sme chceli v tej databáze niečo mať. Alebo pokiaľ by sme to chceli
before class, ale tu nak nemáme. Respektíve máš before test class. Čiže môžeme pozerať, čo toto spraví. Must be public. Hej, otázka je, či toto zoberie, lebo toto je, mala byť springová anotácia, čiže keď to spúšťame ako unit, malo by to zobrať. Oni sú tam rozdieli, toto je Gen 4 a niektoré sú staršie, niektoré novšie asi. Peťko tam pravdepodobne mám. Vidíte, že niektoré tie anotácie tam neboli, boli tam že before each, before all. Hej, čo sú vlastne ekvivalenty, tu na ktoré je písané, že before a before class. Hej, čiže ten before each sa spustí pred každým jedným testom a before all by sa malo spustiť iba raz pred tým, než nejaký z nich zbehne. Hej, čiže zmyšľam, či sú tu aj niekde nie iba before each. Dobre. Čiže keby sme chceli, že nie before all. Ide nám tu ešte musí to byť static. Pravdepodobne. Či? OK. Teraz nám to už zobralo, čo má spraviť. Čiže ten before all v podstate sa spustí raz pred celou tú triedou. Čiže na začiatku, keď sa ide spúšťať celý tento test, spustí sa before all a potom pred každým tým testom sa spustí ešte before each. Čiže ak by sme chceli čisto overovať nejaké prácu s tou databázou, chceli by sme, aby si to vlastne vždy povedzme, že ten test najprv zmazal tú databázu, tak by sme to vedeli vlastne tu, že pred každým testom vieme povedzme zmazať celú obsah celej tej databázy. Tým pádom tie testy sa nemajú ako vplyvňovať navzájom. Alebo potom napísať tie testy tak, aby sme vlastne aby boli naozaj nezávislé, že je im jedno, že či tá databáza je prázdna, alebo tam už niečo naplnené je. Proste aby vždy to nejako správne vyhodnotili, či ten test prešiel alebo nie. Takisto potom sú tam tie after all a after each. Čiže zase ten after all by mal byť static. Čiže potom zase napríklad, keď sme chceli vyčistiť takisto tú databázu, potom ako zbehnú všetky testy alebo niečo spraviť, tak môžeme to v tejto metóde after all. Hej, čiže vidíme, že tu sa zavolá ten after all. A ten before class sa zavolá už tu. Hej, čiže najprv sa zavolá before class, potom sa vlastne spustí celý ten spring. Čiže to na to respektíve spúšťame to pod springom, takže preto je to vlastne spring a potom sa zavolá before each každého toho testu. A potom after all. Čiže v takomto poradí.
Čiže toto som ešte neposlal. Čiže toto, ak by bolo treba, tak to sú asi také základy s tými testami. Poďme sa pozrieť ešte na to many-to-many mapovanie. Tam mi len spomínal, že boli otázky, že ako vlastne doceliť to, že keď chceme mapovať ten vzťah cez nejakú tretiu tabuľku. Čiže minule, čo som posielal ten link, tak tu je to tento bod 4, kde to je vlastne popísané, že akým spôsobom sa to dá vytvoriť. Čiže tunak to vlastne vysvetľujú napríklad, že máme nejakú tabuľku študent, nejakú tabuľku kurz. To znamená, že a medzi tým máme nejakú tabuľku, že registration. To znamená, že ten študent sa registruje na nejaký predmet a v rámci toho by sme chceli zistiť, že registered at je nejaký dátum, že kedy sa tam registroval, nejakú známku. Čiže v podstate toto je, že zápis študenta na predmet, hej. V rámci toho by ste mohli mať aj to, že v ktorom roku študujem a tak ďalej. Čiže v podstate môžeme si to tunak vytvoriť. No mám síce autora a knihu, čiže spravíme si tam toho študenta. Čiže treba nám tam dať, že to bude entita, ja si tam rovno dám ešte, to dám iba getter setter z lomboku, aby mi to doplnilo. A null args constructor. OK, potrebujeme tam dať nejaké idčko, čiže to si vykopírujeme. Akurát odtiaľ to z tejto knihy. A teoreticky by to mohlo mať ešte nejaké, že name, nejaké meno. OK, potom by sme tam mali mať druhú klasu, čo bol ten kurz. V podstate toto si tam môžem prekopírovať. Dobre, môže ten kurz by tiež teoreticky mohol mať nejaký názov. Dobre, a potom sme chceli spraviť nejakú prepojovaciu, že kurz registration. Čiže vytvoríme si tú klasu. Zase ja si tam skopírujem všetky tieto veci. OK, takisto ešte to idečko. OK. Čiže každá táto registrácia v podstate má referenciu na toho študenta a na ten kurz. A potom ten kurz a študent zase majú nejakú referenciu na pole tých registrácií. Čiže ten študent môže byť registrovaný na viacero kurzov, na ten kurz môže byť registrovaný viacero študentov. Čiže do tej registrácie potrebujeme doplniť toto mapovanie, čiže many to one na študenta. A many to one na ten kurz. A potom do toho kurzu tam je, myslím, že one to many. Map by student. Jop.
Čiže tam si dáme nejaký set. Course registration. A takisto do toho študenta, respektíve toto by to mal byť asi nie, že študent, ale že kurz. Že, jop. Takisto do toho študenta. OK, všetko nám to doplnilo. No a ešte si rýchlo povytváram repozitáre, nech to môžem naplniť. A pozrieme sa, že vlastne, čo to spraví, keď to spustíme. Teoreticky, keď sme chceli, tak ten course registration. OK, a môžeme si na to spraviť nejaké testy. V teste mi to nepôjde, čiže dám si to tu do tohto mainu, toto zatiaľ vymažem, respektíve dokumentujem. V teste neviem, tam by mi asi nefungovala tá konzola, ja to mám zapnutú tú H2-kovú konzolu, takže lepšie to bude ukázať tu. Čiže ja si akurát autovárnem všetky tie repozitáre, čiže nech mi tu sprint doplní tú implementáciu. Vidíme, prečo som to vydavateľ. A ešte toto jedno, ktoré sa registruje na repozitory. OK, čiže spravíme si nejakého študenta. Dobre, potom si vytvoríme nejaký predmet. OK,
potom by sme si chceli... vytvoriť aj tú registráciu samostatne. Tým, že vlastne v tej registrácii, síce ja tu mám za seba, že študent kurz, teoreticky som tam mal dať nejaký local date time alebo local date. Aj to bolo tak, ako bolo v tom vzore, že kedy sa vlastne ten človek tam registroval, kedy sa prihlásil na ten predmet. A čo by sme tam chceli nastaviť, tak by sme tam chceli setnúť toho študenta. Čiže nejako takto môžeme sa pozrieť, čo to spraví, keď to spustíme. Dobre, čiže vidíme, že máme tu študenta, hej, kde máme, respektíve zväčším to, je to lepšie vidno. Čiže máme tam idečko, máme tam nejaké meno, potom tam máme ten kurz, čo je v podstate to isté, čiže tam máme ten kurz VSA a potom tam máme túto prepojovacú tabuľku, tú tretiu, kde potom vidíme, že máme dátum, kedy sa vlastne ten človek registroval. Máme tam idečko toho kurzu, čiže to VSAčka a idečko toho študenta. Hej, čiže pokiaľ potrebujete urobiť nejakú tabuľku na to prepojenie, že chcete mať nejaký vzťah medzi tým, ktorý má nejaké ďalšie atribúty, tak v podstate si treba vytvoriť novú entitu a tam urobiť to mapovanie. Čiže v podstate, že ten, dám to vedľa seba, nech to vidno, kurz a študent. OK, čiže potom to vyzerá nejako takto, že ten študent má one to many mapovanie na tie svoje registrácie. Takisto ten kurz má one to many na tie registrácie. Študentu to som chcel, tú registráciu. A tá registrácia má zase naopak samozrejme many to one, hej. Na toho študenta a na ten kurz. To by bolo asi dobre možno použiť aj tie validácie. Čiže aby napríklad tá registrácia vždy musí mať nejakého študenta, vždy musí to byť na nejaký kurz, takže zabezpečiť možno toto, aby bolo, že not null. Čiže keď používate tie validácie, tak túto anotáciu not null. A ja potom v závislosti od toho zadania, že či tam chcete nejaké lazy loading alebo nie, alebo či tam chcete nejaké kaskadovanie použiť alebo nie, tak to už potom závisí od toho konkrétneho zadania. Dobre, čiže toto... dá sa? Dobre.
Čiže pokiaľ by ste potrebovali, tak toto je vlastne, tu máte aj návody, to je vysvetlené, že podrobne, že čo ako sa dá použiť, respektíve nejaké iné spôsoby, ak by ste chceli iba urobiť nejaký composite key, čiže iba nejakú jednoduchú klasu, ktorá by vlastne predstavovala ten kľúč. A chcete vlastne z dvoch, povedzme, nejakých atribútov vyskladávať ten jeden kľúč. Dobre. Čo sa týka tých úloh, tak v podstate tieto sú stále zamerané na tie asociácie medzi nejakými tabuľkami, či už sú to jednosmerné alebo obojsmerné. Možno taký celkom zaujímavý príklad je táto štvrtá úloha, kedy vlastne máte nejaký vzťah, respektive vzťah to má tá trieda sama so sebou. Čiže tu na tomto prípade máte nejakú tabuľku dokument a ten dokument môže mať viacero podkapitol. Hej, čo môže byť takisto nejaké ďalšie dokumenty. Čiže spravíme si zase na to, aby sa pozrieť, že ako by to vyzeralo, že ako to tam správa pod možno nejaké ďalšie anotácie. Čiže mali by sme si vytvoriť nejakú triedu dokument. Takisto zase všetky tie anotácie si tam prekopírujem. Vlastne môžem to celé takto tam nahodiť. Čiže spravíme si ten dokument podľa toho, ako mal byť, že má nejaké idečko, názov a text. A potom mal by mať nejakú referenciu na nejaké podkapitoly. Čiže tento jeden dokument chcem mapovať na viacero. Chcem, aby to bol nejaký set. To znamená, že by som tam nemohol dávať duplikáty. A bude to set dokumentov. A budú to tie podkapitoly. Spravím si ešte jeden konštruktor, dám tam iba ten názov, nemusím všetko vypisovať. A jednu vec, čo by som ešte chcel, tak pod kapitoly si nejako inicializovať na nejakú prázdnu hash set. Dobre, a v podstate v rámci možno by som si chcel spraviť nejaký test, nech nemusím spúšťať v maine tie veci. Takže si spravili nejaký dokument test. Dáme si, že to je Spring Boot test, nech tam doplňujem všetky tie springové veci. Ešte by som si mal spraviť repozitár, nech to viem ukladať. OK, môžeme si začať nejaký
Nejaký jednoduchý test, čiže čo by sme chceli spraviť je, že vytvoríme si nejaký dokument, nejaký hlavný dokument, ktorému budeme potom pridávať nejaké podkapitoly. Čiže vytvoríme si tento jeden, potom si ho rovno si to uložíme cez ten repozitár. A potom by sme si chceli vytvoriť nejaké nejaké ďalšie dokumenty. OK, čiže toto budú nejaké podkapitoly, čiže toto bude pustý, aby sme to videli. A OK, som to mal, ako som to mal. Potom tomuto mainu potrebujeme ešte pridať tú podkapitolu. Keďže nie je uložená, tak by sme to potrebovali najprv uložiť. Potom ju tam môžeme pridať a potom, keď máme všetky pridané, tak potrebujeme uložiť ešte aj ten main. A na konci by ten main mal obsahovať tri podkapitoly, čiže size by malo byť 3. A teoreticky v podstate počet v tom repozitári by mal byť tým pádom 4. OK, čiže test nám prešiel. V podstate trošku je to možno trošku viacej kódu, že niektoré veci by sa dali zjednodušiť. Napríklad keby sme museli ukladať napríklad tu do toho repozitára, chceli by sme to iba takto priamo tam vložiť. Toto nám keď to spustím takto, že bez toho, aby som tu vlastne tú podkapitolu najprv uložil do databázy, tak v tomto prípade nám to spadne na tejto výnimke, že on vlastne nevie uložiť naraz ten dokument, nevie vlastne tu uložiť ten main, pretože tieto podkapitoly nie sú ešte uložené. V podstate to vieme vybaviť jednoducho tým, že tunak by sme použili že cascade all. Čo zrovna ten all asi tam nemusí byť úplne ideálne, lebo v tom prípade, ak by sme zmazali aj a nie, tak toto vybrať by to ešte asi mohlo byť dobré, vlastne pod kapitolu nemôžeme zmazať len tak, lebo nám to, alebo rozmýšľam, že či to, môžeme sa pozrieť, že to spraví. Čiže teraz sme nastavili, že cascade all, to znamená, že on automaticky zistí teraz, že OK, že mám tam nejaké tri podkapitoly, ktoré som ešte nemal uložené, tak ich vlastne môžem v pohode nejako, on si to vlastne zmanažuje a rovno ich tam pridá. Čo sa ale stane, keby sme chceli potom zmazať
nejakú tú podkapitolu. Hej, tak môžeme sa pozrieť. Tu by som mohol zastaviť. Poďme sa pozrieť, čo to vlastne spraví, či to prejde, alebo či nám tam či to vlastne spadne, lebo v podstate ten hlavný dokument tam má to, respektíve tie podkapitole má tú referenciu, ten hlavný dokument je tam vlastne ten cudzí kľúč spravený, čiže v podstate on na tom zlyha, že nevie to proste odstrániť. Kvôli tomu cudziemu kľúču, ktorý je tam vytvorený. To znamená, že v podstate teraz takto nám to možno aj vyhovuje, že tým pádom nemusíme ukladať tie podkapitoly. Čo by sme ešte mohli spraviť, tak že by sme tu dali eager, čiže aby nám to vždy načítalo. Momentálne na to testovanie nám je to asi OK, lebo nám to načíta vlastne vždy celý ten strom, čiže ako náhle by sme si potom načítavali ten main, keby som si tam prihodil ešte nejaké ďalšie podkapitoly. Tak by sme tam mohli mať, aby to bolo vidno. A tam je formý dokument. OK, toto môžeme tým pádom odstrániť, teraz to bude trošku viac, tu mám myslím 13. OK, keď si tam dáme breakpoint. Čiže teraz tým, že sme tam dali ten atribút fetch, sme vlastne nastavili na eager, defaultne je lazy, čiže by nám to tam vlastne nedoťahovalo, ale teraz respektíve by to nejako automaticky vyhodnocoval. Teraz keď sa pozrieme na ten main, tak vlastne vidíme, že načítal tie tri podkapitoly a v tom každá tá podkapitola má ešte také ďalšie v sebe. Čiže toto bola tá prvá časť tej úlohy, že vytvoriť to vytvoriť vlastne tú, to bola táto prvá časť. Respektíve tam treba ešte zabezpečiť to odstránenie. Čiže ak by sme chceli napríklad odstrániť nejaký z tých nejakú tú podkapitolu, čiže povedzme, že z toho mainu prvú podkapitolu keby sme chceli odstrániť, tak v podstate čo potrebujeme spraviť je, že z toho mainu potrebujeme z tej kolekcie odstrániť ten dokument a potom uložiť aj ten main, tým pádom aby sa odstránil vlastne ten cudzí kľúč a potom môžeme zmazať aj ten samotný dokument. Hej. Na konci tým pádom by tam malo byť počet tých dokumentov, tu máme, že 13 odstránime
jednu tú podkapitolu. Tá podkapitola má ešte tri ďalšie podkapitoly, čiže malo by to byť o 4 menej, čiže malo by tam byť 9. Hej. Čiže poďme sa pozrieť, čo to spraví. Malo by to fungovať tak, že ten delete, ako náhle si ja odstránim nejaký dokument, tým, že tu máme Cascade All, tak vlastne mi to automaticky odstráni všetky tieto podkapitoly toho dokumentu. Čiže keď si pozrieme, že repository count, koľko nám to vráti, tak je to 9. Keďže si pozrieme ten ten main, hej, tak vidíme, že už má iba tie dve podkapitoly. Tú jednotku a dvojku, tú nulu vlastne, čo tam mal, tak to sme stranili. Čiže funguje to tak, že vlastne hej, že pri odstránení tej podkapitoly bude tá podkapitola plne odstránená z databázy aj so všetkými svojimi podkapitolami. Čiže vlastne o to sa nám postará ten Cascade All. Ďalšie, čo tam treba spraviť, je, že tá asociácia bude ovojsmerná. To znamená, že každá podkapitola sa vlastne bude pamätať ten svoj dokument, v ktorom sa nachádza. To znamená, že tu akurát do toho dokumentu potrebujem ešte doplniť opačný vzťah, čiže menu to one. Povedzme, že ten tunak dávať Cascade by bolo celkom nepríjemné, pretože tunak by sa nám to mohlo celkom, že by som odstránil jeden, respektíve, že keď odstránim tú referenciu, tak by sa mi to na opačnú stranu, že dohora všetky by mi to odstránilo, to práve nechcem, takže akurát tu si dám, že by mi to všetko načítalo hneď dopredu. A dám si tam nejaký dokument, že to bude volať. Dobre, to znamená, že tým pádom by som... OK, pridáme si tam tú referenciu. V podstate, keď to teraz spustím, tak ten test, pokiaľ si pamätám, by mal asi prejsť, myslím, že tú referenciu tam, tá tam nie je vyžadovaná. Hej, teraz mi to všetko prešlo. Keď sme si pozreli, tak vlastne ono v podstate už každý jeden z tých dokumentov bude mať tú referenciu, no tu vlastne nikde nenastavujeme. Čiže keď si pozrieme, že main, tak ten má dokument 0 a tá podkapitola má takisto ten dokument 0. Čiže chceli by sme ešte, aby sa do tohto dokumentu táto podkapitola by mala dokument referenciu na tento main. Môžeme to spraviť buď tak, že to budeme ručne nejako nastavovať. Čiže teoreticky by som si tu mohol asi spraviť nejakú metódu. Pridaj podkapitolu. A v podstate, čo by som tu chcel spraviť, čiže pozriem sa do toho, do tie podkapitoly, keď tam niečo pridávam, tak v podstate mi to vracia boolean, čiže či sa to tam podarilo, či to tam, či sa ten objekt do toho
do tej množiny vložil alebo nie, pretože v sete nemôže mať žiadne duplikáty. Takže preto to vracia boolean, čiže poďme sa vedieť, že ak som to tam nevložil, ono to v podstate vráti to true, že keď to tam uspečne vložilo, čiže keď si pozrite dokumentáciu, returns true if the set did not already contain the specified element. Čiže ak nám to vráti false, to znamená, že to tam nevložilo, tak vtedy môžeme teoreticky, tu by sme mohli tiež dať boolean, return false. Ak to tam vložilo, tak by sme možno chceli automaticky nastaviť tej podkapitole set document na this. Hej, čiže rovno tu spravíme niečo takéto, čiže možno, že aby sme to mali zabezpečené, že vlastne aj tá podkapitola si nasetuje. Tým pádom tu, keby sme používali už tú metódu pridať podkapitolu, tak by nám to vlastne ponastavovalo všetky tie referencie. Čiže vidíme, že ten main, ten má stále dokument 0, to je fajn, lebo nemá žiadneho parenta a tá podkapitola, každá jedna už má nastavenú tú referenciu na ten main. Čiže takýmto spôsobom by sa to dalo. Ešte by sa to... V podstate ešte by sa čo by sa dalo spraviť, je, že použiť tu one to many, že čím je to mapované. Myslím, že toto som ešte neskúšal, čiže tu by sme teoreticky mohli skúsiť, že mapped by document. Hej, tým pádom teoreticky by som to spravil iba takto. Pozrieme sa, že ten main od kapitoly, OK, nemajú, čiže v podstate ani tento mapby nám tam nejako nepomôže, čiže treba to tam potom nejakým spôsobom nasetovať. Samozrejme potom problém s tým, že keď to chceme zase odstraňovať, tak tady sa s tým odstraňovaním potom pomazať tie referencie nejakým spôsobom. Z mojej strany je to na dneska všetko. Máte nejaké otázky k týmto asociáciám jednostranným smerným alebo smerným?
Čiže no, čas na odovzdanie toho zadania, respektive tých opravených vecí, je dneska do polnoci. Miesto odovzdania by ste mali vidieť všetci v ISE. Treba sa riadiť tými pokynmi, čiže zozipované všetko. Tam poslať a vložiť. Uvidíme, že ako pôjde to opravovanie, je vás pomerne dosť. Koľko cez 200 bolo? Počty. Čiže 196 ľudí, čiže no, skoro stovka. No, takže chvíľu to potrvá, kým to poupravujeme. A predpokladám, že to dneska ešte dole odovzdávajú. OK, keby boli nejaké otázky, teda píšte na Discord. Nezabudnite, že pri tom odovzdávaní treba to poriadne aj potvrdzovať všetko, nie že to zostane v nejakom medzistave. Čiže v tom ISE to treba asi na 3 krát potvrdiť. Musíš vložiť dokument, potom potvrdiť, že už tam nebudeš nič vkladať, odovzdať to celé, takže vždy sa nájde pár ľudí, ktorí to nedoklika do konca a iba tam vložiť dokument, potom nedopotvrdzuje to, takže potom to skončí v takom stave, že my to nevidíme ako odovzdané, my tam vidíme, že ste nič neodovzdali, a takže potom sa to musí vždy dodatočne riešiť, takže dajte si pozor na to a odovzdávanie. Dobre, tým pádom z mojej strany všetko, vidíme, počujeme sa o týždeň, čaute.